Vy mi nedáte ani chvíľu pokoj, čo? Tak ako som sľúbil, dovolil som si priniesť taký malý darček. Spomíname. Viete, že nie ste ďaleko od pravdy, doktor Hauptmann? Nerozumiem. No. Každé svoje narodeniny oslavujem aj ako svoje zmrtvých vstanie. Pretože na jednej takejto peknej narodeninovej oslave sa môj bývalý tak strašne opil, že ma okrem obligátnych faciek vysotil na balkón a chcel ma zhodiť dolu. Ježiši Kriste. No, neostal by po mne ani masný pľak. A viete, čo som si vtedy pomyslela, keď som sa pozerala dolu? Že či mi moja rodina kúpi aspoň pekný venec na pohreb. To ma naozaj mrzí, to som netušil. Hm. Ale ja som sa fakt snažil. Teda, čo? Nerobí to nič s vami? Nie!